Ale ak si pochopil, čo som tu hovoril a uveril si tomu, že Ježiš je Mesiáš, tak by som ťa chcel pozvať, aby si ho pozval do svojho života. Lebo jedna vec je vedieť, že tu mám nabíjačku, druhá vec, či napojím ten notebook, aby mi nekcipol. Inými slovami, ho pozvať do svojho vnútra, aby sa stalo toto. Ak chceš, poď sa modliť túto modlitbu so mňou, môžeš si zavrieť oči, hovor to zo srdca. Nie je to žiadna magia, je to jednoduché vyznania Bohu, ktoré ťa s ním pomôžu spojiť. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to, že ma miluješ a že si zomrel na kríži za moje hriechy a že si vstal z mŕtvych. Prosím ťa, odpusť mi všetky moje hriechy. Vedomé aj nevedomé. Môžeš ich teraz kľudne aj menovať, dať pauzu a môžeš ich menovať. Skús Bohu úprimne zo srdca povedať hriechy, ktoré sú ti ľúto, alebo s ktorými máš problém, alebo ktorými si poviazaný. Je to dôležité, je to dobré. Môžeš teraz pokračovať v modlitbe. Pane Ježišu, buď Pánom v mojom živote a ja vyznávam, že verím v Ježiša Krista, ktorý zomrel na kríži, 3. dňa stál z mŕtvych, prišiel v tele a príde súdiť živých a mŕtvych. Prosím ťa, Ježiš, buď Pánom v mojom živote, v mojom srdci, v mojej duši, v mojej mysli, buď Pánom v mojej minulosti, v mojej prítomnosti aj v budúcnosti. Odozdávam ti môj život do tvojich rúk a prosím ťa, nech sa tvoja dobrá vôľa deje v mojom živote. Ja vyznávam, že verím v Ježiša Krista, ktorý vstal z mŕtvych a prišiel v tele. On je môj Pán a Spasiteľ. Pane Ježišu, prosím ťa, daj mi nové srdce, nového ducha a odstráň kamenné srdce z môjho vnútra a očistí ma od všetkého zlého a nečistoty. A zbav ma zlého. Ja vyznávam, že Ježiš Kristus, Boží Syn, je môj Pán a môj Spasiteľ a môj život je v jeho rukách. Amen. Teraz by som ťa chcel pozbudiť, aby si pokračoval v modlitbe, aby si možno si dal pauzu a si sám zo srdca s Bohom rozprával a mu hovoril úprimne veci zo svojho srdca. A čo ti napadne a čo chceš. A Boh túži počuť tvoje srdce, nie len nejaké naučené básničky. A ešte by som chcel povedať, ak by si chcel vedieť viac o viere, alebo prečo je viera dôležitá, alebo ešte ako sa lepšie spojiť s Bohom, tak ťa pozývam, aby si pozrel ďalšiu časť.